Legenda o Billy Kidovi, chlapcovi s prenikavým pohľadom a rýchlou rukou, nás zavádza do drsnej a nemilosrdnej éry divokého západu, kedy spravodlivosť často visela na hrote pištole. Jeho život, tak ako mnoho iných na americkom fronte, poznačila strata a túžba po slobode. Narodil sa ako Henry McCarthy v roku 1759 v rušnom New Yorku. Vzdialená a neznáma metropola sa však od jeho osudu na prašných cestách západu nemohla líšiť viac. Jeho rodina na násnom o lepšom živote sa neustále presúvala na západ. Malý Henry tak už od malička spoznával tvrdú realitu života na hranici civilizácie. Najskôr prišiel otca. Potom ho ťažký osud zavial spolu s matkou a bratom do Indiany, kde sa jeho mama znova vydala. Manželstvo s Williamom Antrimom im prinieslo krátke obdobie stability. Usídlili sa v Kansase a neskôr v Novom Mexiku. Snaha o nový začiatok sa však rozplynula v momente, keď Henryho vo veku 14 rokov navždy opustila aj milovaná matka. Ocitol sa sám vo svete, ktorý nepoznal zľutovanie. Jeho detské črty skrývali odhodlanie prežiť za každú cenu. Aby sa najedol, začal kradnúť. Dvakrát ho za to zavreli, no väzenie ho neudržalo. V 16 rokoch ušiel a zamieril do Arizony. Pracoval na rančoch, ale hazard a vidina rýchleho zisku ho lákali viac než poctivá drina. Vtedy sa z Henryho McCarthyho stal Kid Antrim, obratný chlapec s gamblermi a kovbojmi. Spolu s kamarátom Johnom Mackiem začali kradnúť kone z vojenských základní, čím si vyslúžili pozornosť zákona. Z Arizony ho vyhnalo až zabitie miestneho kováča Franka Cahilla v sebaobrane. Henry ušiel späť do Nového Mexika. Jeho meno, teraz už skôr ako Billy Kid, sa spájalo s rastúcim počtom prestreliek a krádeží dobytka. Osud ho priviedol do mestečka Lincoln, kde sa práve písala krvavá kapitola v histórii divokého západu. Lincoln zmietal konflikt mocných skupín o nadvládu a peniaze. Billy, vždy pripravený riskovať a poviť sa na stranu slabších, sa pridal k regulátorom, skupine, ktorá bojovala proti miestnemu zločineckému gangu a skorumpovanému šerifovi. Práve tu sa naplno prejavila Billyho zručnosť s pištolou a odvaha čeliť presile. Stal sa z neho postrach protivníkov a legenda sa rodila v dime streľby. Počas jednej z prestreliek Billy zastrelil šerifa Bradyho, čin, ktorý navždy zmenil jeho život. Stal sa z neho psanec s odmenou za hlavu, nútený neustále sa skrývať. Aj napriek povesti chladnokrvného zabijaka sa v Billyho duši skrývala nádej na pokojný život. Guvernér Lew Wallace mu ponúkol amnestiu výmenou za svedectvo, ktoré by pomohlo nastoliť poriadok v zmáhanom regióne. Billy, unavený neustálym útekom, súhlasil. Vypovedal o zločinoch gangu, ktorému predtým pomáhal. Súdne siene Lincoln County sa stali svedkami nevídaného divadla. Legendárny pištolník Billy Kid vydal svedectvo, dúfajúc, že spravodlivosť zvíťazí. Namiesto slobody ho však čakalo sklamanie. Po skončení procesu ho neprepustili. Zrada zo strany zákona rozhodila Billyho krehkú vieru v spravodlivosť. Z väzenia opäť raz unikol s pištolou v ruke. Zabitie dvoch dozorcov ešte viac posilnilo jeho reputáciu obávaného psánca, na ktorého si netrúfli ani tí najskúsenejší lovci odmien. Na jeho stopu sa však vydal legendárny zákonník Pat Garrett. Ten po mesiacoch prenasledovania Billyho konečne dolapil v decembri 1880. Po rýchlom procese zaznel rozsudok, trest smrti obesením. Ani tento verdikt neukončil Billyho príbeh. Počas noci z 28. apríla 1881 s odvahou a drzosťou sebe vlastnou Billy prekabátil stráže, zabil dvoch mužov a znova unikol z pevnosti v Lincoln County. Posledné 3 mesiace Billyho života boli plné napätia a neistoty. Garrett, odhodlaný Billyho definitívne zastaviť, po ňom neúnavne pátral. Jeho úspech prišiel v júli 1881 v malom mestečku Fort Sumner. Billy Kid, prekvapený v spánku, zomrel rukou Pata Garretta vo veku iba 21 rokov. Jeho život a smrť sa stali legendou, ktorá inšpirovala generácie umelcov a spisovateľov. Mnoho ľudí verilo, že Billy v tú noc v skutočnosti nezomrel, že to bol len ďalší z jeho skvelých útekov. V nasledujúcich rokoch sa objavovali muži, ktorí tvrdili, že sú Billy Kid. Ich príbehy len utvrdzovali mýtus o chlapcovi, ktorý sa stal symbolom divokého a nespútaného západu. Dnes už len ťažko rozoznáme pravdu od fikcie. Hrob Billy Kida stojí v Novom Mexiku a priťahuje turistov z celého sveta, zatiaľ čo jeho príbeh stále ožíva na filmových plátnach a v knihách. Billy Kid zostáva ikonickou postavou, ktorá stelesňuje tragický osud mladíka vrhnutého do krutého sveta,
kde hranica medzi dobrom a zlom bola tenká ako muška jeho nabitej pištole.